Ekonomia, historická literatúra či umenie trochu inak. Tieto a ďalšie témy sme pre vás pripravili v dnešnom vydaní Správ bez kravaty. Prajeme príjemné sledovanie pozitívnych aktualít. Dobrý večer. Ako sa vyrába čokoláda a ktoré druhy sú tie najkvalitnejšie? Dozviete sa dnes. Knižnica v Jasove na východnom Slovensku ukrýva tisíce vzácnych historických diel svetového významu. Výstavu slávnych obrazov si v Holandskom múzeu môžu vychutnať aj zrakovo postihnutí návštevníci. Čokoláda patrí na celom svete medzi najobľúbenejšie potraviny. Jej sladkej chuti podľahli aj Slováci. Ročne zjedia asi 3,5 kg na osobu. Najväčšími konzumentmi sú Švajčiari, po nich nasledujú Nemci. S kamerou sme sa boli pozrieť v čokoládovni, nakrúcala Jana Košíková. Pri výrobe čokolády je nenahraditeľný odborný personál. Myslia si to aj v prievidskej fabrike na bujóny a vreckové polievky. Napriek tomu, že firma za posledné 3 roky investovala do automatizácie 21 miliónov eur, narástol aj počet zamestnancov. Nahrávala Miriam Dobrotová. Pozrieme sa na miesto, kde nájdete spis o údajnom objaviteľovi kameňa mudrcov, nepreložené májovky a viac ako 100 tisíc vzácnych titulov. Kláštorná knižnica v Jasove pri Košiciach sa považuje za najväčšiu súkromnú historickú zbierku kníh na Slovensku. Budovala ju elita monarchie. Viac povie Martina Genčúrová. Súčasťou našej relácie sú aj videá, ktoré nám posielate z vašich obľúbených miest, výletov či dovoleniek. To najlepšie pre vás spracovala Veronika Vávrová. O výstave s názvom Blind Spot, čiže slepá škvrna v Holandskom múzeu, by sa dalo povedať, že je lacná. Nejde však o sťažnosť, ale o kompliment. Múzeum zaviedlo novinku, ktorou chce vyplniť dieru na trhu. Úprava obrazov má potešiť najmä nevidiacich a zrakovo postihnutých návštevníkov. Pri téme kultúrnych akcií pre nevidiacich a slabozrakých zostávame. V tejto chvíli sa spájame s autorkou nového zaujímavého projektu s názvom Luskáčik pre nevidiacich, pani Galinou Kubalovou. Pani Galina, zo samotného názvu je jasné, že ide o baletné predstavenie od Čajkovského. Aký druh zážitku si pod týmto môžeme predstaviť? Váš projekt má však aj ďalšie netradičné a pozoruhodné časti. Čo iné ste pre nevidiacich ešte pripravili? Čo bolo na príprave tohto projektu pre vás najväčšou výzvou a možno s čím bolo najťažšie sa vysporiadať? Ďakujeme, že ste našim divákom porozprávali o svojom novom projekte. Pekný večer ešte prajeme Galine Kubalovej. O tom, že klasická hudba stále žije, svedčí nasledujúce video. Beethovenovú je to od nás všetko. Do ďalšieho vydania našej relácie môžete prispieť aj vy cez naše sociálne siete, aplikáciu iReporter či e-mail. Pekný zvyšok posledného prázdninového piatku.